Dneska ochutnávam pizzu s chalapeňo. Dneska sa nachádzame v reštaurácii s názvom Haki, ktorá sa nachádza v Stupave. Oni tu majú pizzu s mojimi milovanými chalapeňo. Viete, že ja milujem chalapeňo, dávam si ku všetkému na všetko. A na pizzi som ich ešte nemal. Na pizzošku taktiež používajú mozzarella sír, ktorý možno ako veľa z vás vie, do tej pizzy pridá výbornú chuť sám o sebe. Taktiež za mňa treba doceniť aj kvalitu tohto cesta, ktoré mne chutilo. A chutili mi aj tie okraje. Pizzoška hra krásnymi farbami, ešte lepšie chutí. Čo sa týka tej štiplavosti z toho chalapeňo, veľmi mi to sedelo na tejto pizzoške, milujem to. Spolu s parmezánom na vrchu, bombica, pizzošku určite odporúčam ochutnať. A pre tých, čo sú fajnšmejkri, je tu aj kurací špíz, čo ja som mal špíz prvý raz v živote, neviem ako vy, napíšte mi do komentára. Takže ak by ste chceli niečo takéto netradičné ochutnať, tak tiež v Haki. Shoutout Stupave, že má takýto nabitý podnik. Napíšte mi, kedy na vás toto videjko vybehlo, aký čas, dúfam, že minimálne o 2:00 ráno a vidíme sa pri ďalšom videu, bye bye.